Dobrý. Toto je prepad. Prepačte, ale teraz máme objednajšiu prestávku. Aha, no tak ja prídem neskôršie. Takže som tu, toto je prepad. Nemáme peniaze žiadne. Nechajte ma, inak vás zabijem. Otvor safe, inak ťa zastrelím. A jak? Jako, keď nemáte zásobník? Naval zásobník, inak ťa zastrelím. Dobre, len vám nezabíjajte a dám vám zásobník. Naval všetky prachy a otvor safe. Dobre, idem k sejfu. Odomkni ho. Uhni. Čo je do pekla toto? To je Croxa. Aha, Croxa. A toto je čo? To je anglická knížka. Aha, knížka. Dobre, ostan tu a nevolaj žiadnu policiu, jasné? Lebo ja si ťa inak nájdem. Dobre, takže to bol môj taký vtipný vlog o tom, ako sa srandovne prepadáva. A čau s Davidom.